Takže keď odmietame Boží zákon, je to isté ako odmietnutie Božieho syna. A odmietnutie syna je rovnaké ako odmietnutie otca. Sme na samom pokraji záverečného konfliktu a svet potrebuje byť varovaný. Toto hnutie nemá za cieľ vytvoriť samostatné zbory, zhromaždenia. Toto hnutie má za cieľ prebudiť všetkých. Teda svet vidí revolúcie, povstania a vzbury. Kto je strojcom, projektantom týchto udalostí? A nedeje sa to len v arabskom svete, ale aj v Európe. Príde to aj sem. Ľudia majú plné zuby všetkého, čo sa deje v tomto svete. A toto je trhlina, ktorú je potrebné opraviť v čase, v ktorom žijeme. Môžeme študovať proroctvá, môžeme vedieť, čo sa deje vo svete, môžeme vidieť všetky tieto veci, ale ak nezačneme s Ježišom, nedôjdeme nikam. We want to talk now about repairing the breach. Dnes chceme hovoriť o opravovaní trhlín. Niektoré otázky, v ktorých je vierovka tejto denominácie tak odlišná od tých ostatných, sú vlastne vieroučné náuky, ktoré opravujú trhliny v múroch Jeruzalema. Páči sa mi Wesleyové slávne vyhlásenie. Chcem poznať jednu vec, cestu k nebu, ako bezpečne pristáť na tom šťastnom druhom brehu. Sám Boh sa ráčil znížiť, aby nás tú cestu naučil. S týmto cieľom prišiel z neba. Dal to napísať do knihy. Dajte mi tú knihu. Za každú cenu dajte mi tú Božiu knihu. Mám ju. V nej je pre mňa dostatok poznania. Chcem byť homo unius libri, muž jednej knihy. To sa mi páči. My by sme mali byť viac ako ktokoľvek iný ľuďmi knihy. Pred vami je umierajúci svet. A vy môžete nájsť prácu kdekoľvek na svete. Ale čo robíte pre spásu tých, za ktorých zomrel Kristus? Boh vo svojej prozreteľnosti pripravuje cestu pre príchod živých poslov do všetkých krajín, aby ľudia mohli počuť dobrú správu o spasení. Všetko je už pripravené a anjeli čakajú na spoluprácu tých, ktorí veria pravde pre tieto posledné dni, aby mohli ísť a pracovať s Kristovými nasledovníkmi v získavaní duší pre Boha. Svet je v takom zmätku. Boží ľud je povolaný byť opraviteľom trhlín, aby šiel a napravil veci tohto sveta. Takže čo je našou povinnosťou ako biblických kresťanov a obzvlášť ako adventistov 7. dňa? Viete, ľudia môžu chápať posolstvo, ktoré máme ako také také negatívne. Ale to nie je vôbec tak. Vieme, že existuje veľa biblických kresťanov vo všetkých denomináciách vonku vo svete, ktorí žijú podľa najlepšieho svetla, aké majú. Prečo nie som luterán? Moja matka bola luteránka, tak prečo nie som luterán? Je niečo zlé na luteránoch? Ja som veľkým fanúšikom Martina Luthera. Myslím, že väčšina ľudí si to všimla, že som jeho fanúšikom. Prečo nie som luterán? Nuž, sú niektoré otázky, ktoré mi bránia byť luteránom. Biblia hovorí, zachovávajte Božie prikázania. Všetky, každé jedno. Prečo nie som v nejakom veľkom evangelikálnom hnutí? Pretože oni nie sú v súlade s tým, čo učí proroctvo a moderné cirkvi už dokonca ani neučia to, čo učili ich zakladatelia. Takže prečo som adventista 7. dňa? Izaiáš 58:12. A tí, ktorí výjdú z teba, vystavia miesta, pusté od veku, vyzdvihneš základy mnohých pokolení a budú ťa volať opraviteľom trhlín.
Tak vás budú nazývať. Opravitelia trhlín. Napraviteľom ciest, aby sa mohlo bývať. Veci musia byť dané do poriadku. Pojednávali sme o mnohých veciach a nemôžeme sa teraz zaoberať všetkými. Ale naša soteriológia, náuka o spáse, je pre väčšinu ostatných ľudí iná, aj keď je absolútne kristocentrická. 1. Korinťanom 3.11. Lebo iný základ nemôže nikto položiť, než ktorý je položený, ktorým je Ježiš Kristus. Všetky vieroučné náuky musia byť založené na Ježišovi Kristovi. Ak Kristus nie je začiatok a koniec našich náuk, naše náuky sú bezvýznamné. Ale čo nás odlišuje od ostatných denominácií? Žalm 118:22. Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, sa stal hlavným uholným kameňom. Biblia nám hovorí, že mnoho ľudí odmietne Ježiša Krista. A mnoho ľudí bude objímať Ježiša Krista, no predsa ho odmietnú, lebo nechcú biblického Krista. Chcú Krista, akého si sami vytvorili. Preto takto hovorí Pán Hospodin. Hľa, kladiem na Sione základný kameň, skúsený kameň, drahý kameň uholný, istý základ. Ten, kto verí v neho, nebude sa náhliť. Ježiš im povedal, či ste nikdy nečítali v písmach, kameň, ktorý zavrhli stavitelia, práve ten sa stal hlavou uhla. Od Pána sa to stalo a je to divné v našich očiach. Takže to, čo je potrebné opraviť, musí byť nejakým spôsobom spojené s Ježišom Kristom. Aj keď vydávam svedectvo sám o sebe, moje svedectvo je pravdivé, lebo viem, odkiaľ som prišiel a kam idem. Ale vy neviete, odkiaľ som prišiel a kam idem. Oni nepoznali jeho božskú povahu a poslanie, pretože neskúmali proroctvá týkajúce sa Mesiáša, ako bolo ich prednosťou a povinnosťou. A ja verím, že to isté platí aj dnes. Ľudia nepoznajú božskú povahu a ani poslanie Ježiša Krista. Oni nemali žiadne spojenie s Bohom a nebom a preto nechápali dielo Spasiteľa sveta. A hoci dostali najpresvedčivejšie dôkazy, že Ježiš bol Spasiteľ, predsa odmietli otvoriť svoju myseľ, aby porozumeli. A my dnes čelíme rovnakým problémom. Takže to nebude veľmi inak pri druhom príchode Krista, pretože nevera bude taká prevládajúca, ako bola za dní Noého a Lota. Vybrané posolstvá zväzok 1. Nesmierne veľké a vzácne zasľúbenia, dané nám v písme svetom, sa do značnej miery stratili zo zreteľa. A to sa musí napraviť. Tak ako to chcel nepriateľ všetkej spravodlivosti. Vrhol svoj temný tieň medzi nás a nášho Boha, aby sme nevideli skutočný Boží charakter. Niektorými z týchto otázok sme sa zaoberali v predchádzajúcich prednáškach. Pozreli sme sa na problematiku nesmrteľnosti duše, ktorá neguje príchod Krista, keď prišiel a zomrel, aby nám dal nesmrteľnosť. Tá robí celé jeho spasenie neúčinným. Pozreli sme sa na farby, akými sa vykresľuje, pokiaľ ide o jeho odvetné činy, ako vraj drží ľudí vo večne horiacom pekle a tak ďalej a tak ďalej. Pozreli sme sa na to v predchádzajúcich prednáškach, ale sú isté otázky, na ktoré sa musíme pozrieť, aby sme videli, aký je pravý Boží charakter a na niektoré z doktrín, ktoré sa kážu v dnešnom svete. A keď sme opraviteľmi trhlín, potom musíme uviesť na pravú mieru veci o pláne spasenia a nebeskej službe Ježiša Krista. Sám Pán prehlásil, že je ľútostivý a milosrdný, dlho zhovievajúci a hojný čo do milosti a pravdy. A čo ak sa niektoré z týchto doktrín, ktoré sa učia vo svete, dokážu ako pravý opak? Opraviteľ trhlín musí opraviť základ a základom je Kristus. Teda Kristus musí byť predstavený v správnom rámci celému svetu. Takže vo svetle tejto duchovnej temnoty, ktorá je tam vonku vo svete, čo je našou povinnosťou?
V zvláštnom zmysle boli adventisti 7. dňa určení za strážcov a nositeľov svetla vo svete. Bola im zverená posledná výstraha určená hynúcemu svetu. Takže to je našou úlohou. Posledné varovanie, úplne posledná výstraha. Na nich svieti nádherné svetlo z Božieho slova. Bolo im dané dielo najslávnostnejšieho významu, hlásanie posolstva 1., 2. a 3. anjela. Neexistuje žiadne iné dielo s takým veľkým významom. Nesmú dovoliť, aby ich pozornosť pohltilo niečo iné. To je celkom jasný výrok. Kedy ste naposledy počuli dobré kázanie o 1., 2. alebo 3. anjelskom posolstve? Je to dnes populárna téma kázaní? Zdá sa mi, že nie. Správny biskup sa má držať verného slova, ako bol učený, aby mal moc v zdravom učení napomínať aj presviečať tých, ktorí protirečia. Ale ty hovor to, čo sa patrí na zdravé učenie. Zdravé učenie. To je problematické v tejto dobe ekumenizmu. Bagatelizujme naše rozdiely a sústreďme sa na to, čo máme spoločné. To je nové heslo. Ale čo nás rozdeľuje? Nie je to učenie? Určite áno. Je to učenie, ktoré nás rozdeľuje a Biblia hovorí jasne, že sa máme držať zdravého učenia. Keď budeš toto pripomínať bratom, budeš dobrým služobníkom Ježiša Krista, krmeným slovami viery a dobrého učenia, ku ktorému si dospel. My potrebujeme učenie. Dnes je v obľube zážitkové náboženstvo. Dajte mi zážitky, ale prosím, zaobíte sa bez učenia. Teda zdá sa, že Satan tak zmiatol mysle ľudí v čase prvého príchodu Ježiša Krista, že jeho vlastní ľudia ho neuznali za toho, kým bol, alebo nespoznali povahu jeho poslania. A to isté sa bude opakovať pri druhom príchode Krista. A smutné je, myslím, že milióny ľudí budú stratené kvôli populárnemu učeniu týchto dní. Takže to sa musí napraviť. Ak sme opraviteľmi trhlín, musíme uviesť veci na pravú mieru v oblasti učenia. Vždy hovorím, že som hrdý na to, že som adventista 7. dňa, pretože to je jediná cirkev, ktorá dokáže obhájiť svoje učenie na verejnej platforme. Jediná cirkev na svete, ktorá môže kázať učenie z biblického pohľadu na verejnom mieste, z očí voči všetkému, čo sa dnes káže vonku vo svete. No dovolte mi dodať, že učenie vás nemôže spasiť. Môžem poznať celé učenie. Môžem poznať všetky tieto veci. Môžem poznať všetky proroctvá. To ma nemôže spasiť. Ale iste ma to môže nasmerovať správnym smerom k skutočnému Ježišovi, ktorý ma môže spasiť. Daniel 8.12. A Roh si dal vojsko proti ustavičnej, slovo obeti je pridané, z titulu neprávosti a hodil pravdu na zem a robil, čo chcel a darilo sa mu. Rím naplnil tento svet toľkým falošným učením, že je to neuveriteľné. Takže poďme si prejsť niektoré z nich. Niektorými bodmi sme sa už zaoberali celkom podrobne, ale kvôli prehľadnosti pre ľudí, ktorí sledujú len túto prednášku, pozrime sa na niektoré z týchto otázok. Problém hriechu. Toto je, dá sa povedať, najzákladnejšia zložka kresťanstva. A predsa, je vo svete niečo viac zamotané než Božie riešenie problému hriechu? Pred pádom musela byť v nebi dokonalá jednota. Nie je to tak? Takže tam musel byť jeden puls, ktorý byl v súzvuku unizono. Žiadna škvrna hriechu nekazila nebeský pokoj. Žiadna škvrna nekazila jeho krásu. Takže obnovené nebo musí byť premenené do pôvodného stavu, inak by bol hriech zvečnený. Nie je to tak? Ak to bolo na začiatku dokonalé a bude to obnovené, musí to byť opäť dokonalé. Takže hriech a hriešnici musia byť vylúčení z jeho sféry a musia sa zaviesť ochranné opatrenia, aby hriech opäť nezdvihol svoju hlavu. Nie je to logický záver? Nie je možné vyhodiť Satana cez predné dvere len preto, aby hriešnici vošli zadnými dverami.
Takže čo je táto doktrína univerzalizmu, každý je spasený, ktorá dvíha hlavu všade? Každý, kto pácha hriech, prestupuje zákon. Hriech je prestúpením zákona. Odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život skrze Ježiša Krista, nášho Pána. To je dosť jasné. Otázka milosti bez zákona. Už sme sa tým zaoberali, ale prebehnime toto myslenie ešte raz. Existuje mnoho ľudí, ktorí tvrdia, že zákon desatora prikázaní skončil, bol odstránený a hovoria, že nie sme pod zákonom, ale že sme pod milosťou. Ale čo je problém? Zákon? Nie je problémom prestúpenie zákona? Zákon nie je problém. Ak hriech je prestúpením zákona, potom nie je problémom zákon, ale jeho prestúpenie. Takže milosť bez zákona je rozporuplné vyjadrenie. To je oxymorón. Zákon je svätý, spravodlivý a dobrý. Tak hovorí Biblia. Zákon je večný. Jeho požiadavky sú nepohnuteľné. Sú tak nepohnuteľné, že ani Kristus nemohol obísť zákon a zaplatil cenu. Zomrel za mňa na kríži. Z toho teda musí vyplývať, že ak chce hriešnik, priestupník zákona, zdediť večný život, musí nájsť dve veci. Musí nájsť nielen cestu, ako prejsť zo smrti do života, pretože bol odsúdený na smrť, ale musí byť tiež premenený tak, aby spĺňal spravodlivé požiadavky zákona. Nie je to logické? To je úplne logické učenie. Ak chcete v budúcnosti mať nebo, ktoré je bez hriechu, potom tí, ktorí sú vykúpení, musia byť opäť schopní plniť spravodlivé požiadavky zákona. Urobí to kúzelná teológia čarovným prútikom? Tu máte, ste dokonali. Naučili by ste sa niečo? Tak potom prečo sa obťažovať týmto scenárom? Prečo Boh jednoducho nemávne čarovnou paličkou a nezačne znovu? Pretože ak by sme sa nenaučili, čo je hriech, čo spôsobuje a aké sú jeho konečné dôsledky, potom by sme neboli proti nemu imúnni. Takže len zo skúsenosti sa naučíme, že jediný spôsob, ako získať stratený súlad, je poslušnosť zákona. Takže toto sú teológie vo svete, ktoré sa musia uviesť na pravú mieru. V Rimanom 7.22 čítame: Lebo sa radujem zo zákona Božieho podľa vnútorného človeka. Na zákone nie je nič zlé. Ale vidím iný, cudzí zákon vo svojich údoch, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle a ktorý ma privádza do otroctva zákonu hriechu, ktorý je v mojich údoch. Takže máme v sebe tento konflikt. A potom kričí: Biedný ja človek, kto ma vyslobodí z tela tejto smrti? A riešenie je Ježiš Kristus. Ďakujem Bohu skrze Ježiša Krista, nášho Pána. A tak teda ja, ten istý, slúžim mysľou zákonu Božiemu, ale telom zákonu hriechu. Musím zomrieť svojmu ja. A to môžem urobiť len v Kristovi. Ale moderný teologický svet je v tejto otázke tak zmetený, že odpísali zákon, odpísali normu spravodlivosti. Takže nie je logické, že na prechod zo smrti do života musí existovať životodarca? A nie je logické, že na prechod od hriechu k spravodlivosti musí existovať obnoviteľ? Sú to logické doktríny? A to sú doktríny, za ktorými táto cirkev stojí. To sú jediné doktríny, ktoré dávajú nejaký zmysel v tomto svete, ktorý, ako sa zdá, smeruje k zničeniu. Rimanom 5.19. Lebo ako neposlušnosťou jedného človeka stali sa mnohí hriešnými, tak aj poslušnosťou toho jedného stanú sa mnohí spravodlivými. Tu je riešenie. Ježiš je riešenie. A k tomu vošiel do toho i zákon, aby sa rozmnožilo prehrešenie, ale kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšmi rozmnožila milosť. Teda zákon nás prehlásil za hriešnikov a my sme zhrešili. Ale ako teraz tento problém vyriešime? Potrebujeme milosť. Aby ako hriech kráľoval na smrť, zrovna tak kráľovala aj milosť skrze spravodlivosť na večný život skrze Ježiša Krista, nášho Pána. Takže riešenie spočíva v Kristovi. A ako ho môžem získať?
Proste, verte a dostanete. Now the world likes those three. Nuž, svet má rád tie 3 slová, ale nemá rád to, čo s tým ide ruka v ruke, pretože keď prosíte Ježiša, aby vás obrátil z priestupníka na spravodlivého svojou pripočítanou a udelenou spravodlivosťou, aby ste prešli zo smrti do života, potom musíte prejsť od neposlušnosti k poslušnosti. To je logické. Práve preto som adventista 7. dňa, pretože to je logický záver. Stal som sa adventistom 7. dňa na základe presvedčenia mysle. Is there something wrong with that? Je na tom niečo zlé? To neznamená, že sa to neprenieslo do srdca, ale ak by to nebolo na základe rozumového presvedčenia, mohol by som byť aj luterán, mohol by som byť v akejkoľvek denominácii. Nože, poďme, uvažujme spolu, hovorí Hospodin. Aj keby boli vaše hriechy ako šarlát, budú biele ako sneh. Keby boli červené ako červec, 2-krát farbený, budú ako vlna. Ak budete chcieť a budete poslúchať, budete jesť dobré veci zeme. Bolo to dobré vtedy, je to dobré aj teraz. Hoj, všetci žízniví, poďte k vodám. Nič vás to nestojí, je to zadarmo. Izaiáš 55:1. A kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, ten nebude žízniť na veky, ale voda, ktorú mu dám, obráti sa v ňom na prameň vody, vyvierajúcej do večného života. Toto je logické učenie. Marek 11:24. Preto vám hovorím, všetko, po čomkoľvek túžite, keď sa modlíte, verte, že dostanete a budete to mať. Teda, ak zachovávate zákon, nestáva sa z vás legalista. Pre hriešnika bolo nemožné, aby zachoval Boží zákon. Nikto nekáže o legalizme, keď káže o zákone, ktorý bol svätý, spravodlivý a dobrý, ale táto neschopnosť bola odstránená udelením Kristovej spravodlivosti kajúcej veriacej duši. Musíme vyriešiť niekoľko otázok, pretože evangelikálny svet bude obviňovať ľud ostatkov z legalizmu. Povedia, že sa snažíte preraziť si cestu do neba dodržiavaním zákona. Alebo budú tvrdiť, že nemôžete zachovať zákon. Nuž ale prečo by Boh vytvoril zákon, ktorý nemôžete zachovať? To by bol veľmi nespravodlivý ťah. A Boh urobil chybu, preto musel odstrániť zákon, aby každý videl, že Boh nevedel, čo robí. Nie je to tak? Nemuseli by sme dôjsť k takýmto záverom, ak by evangelikálny svet mal pravdu? Samozrejme, ale tak to nie je. Takže môžem zachovať zákon udelením Kristovej spravodlivosti? Môžem. Účelom života a smrti Ježiša Krista v prospech hriešneho človeka bolo obnoviť pre hriešnika Božiu priazeň skrze udelenie mu spravodlivosti, ktorá by spĺňala požiadavky zákona a našla prijatie u Otca. Ale neustálym cieľom satana je zrušiť Boží zákon a prekrútiť skutočný význam plánu spasenia. Preto vyrobil podvod, že Kristova obeť na Golgotskom kríži mala za cieľ oslobodiť ľudí od povinnosti zachovávania Božích prikázaní. Potom sa logicky pýtam, pôjdeme teda do neba ako priestupníci? To nedáva žiadny zmysel. Nie je to logické. Ja verím, že viera musí byť logická. Satan podstrčil svetu podvod, že Boh zrušil svoju ústavu, zavrhol svoju morálnu normu a zrušil svoj svätý a dokonalý zákon. Keby to urobil, aká strašná cena by to bola pre nebo. Namiesto toho, aby Golgotský kríž ohlásil zrušenie zákona, hlása hromovým tónom jeho nemenný a večný charakter. Dáva to logický zmysel? Zákon nemohol byť obídený, nemohol byť odstránený a preto jeho požiadavky museli byť splnené. Požadoval smrť. Kristus túto požiadavku splnil. To je logické. Ak by ste to vysvetlili akýmkoľvek iným spôsobom, na čo by bol vlastne kríž? Čím by sa stal? Stal by sa fraškou, bezvýznamným doplnkom. Urobil som chybu tým, že som dal zákon. Chcem vám ukázať, že som to tak nemyslel, ja umriem. Znamenal by niečo také, ale to nedáva žiadny zmysel. Jediné logické vysvetlenie je toto. Je tu norma a jej požiadavka sa musí splniť. Následky sú strašné, ak ju nesplníš, zomrieš.
The death of Christ was Kristova smrť mala navždy vyriešiť otázku platnosti zákona Jehovu. To je logické. Zjavenie 12:17 hovorí, že drak sa rozhneval na ženu a nenávidí tých, ktorí zachovávajú prikázania a majú svedectvo Ježiša Krista. Sme teda legalisti, ak dodržiavame prikázania Božie? Samozrejme, že nie, pretože legalizmus je popretie milosti. V jednej prednáške som zašiel tak ďaleko, že som povedal, legalizmus je pľúvanie do tváre Božieho syna. Farizei pľuli do jeho tváre. Ak sme legalisti, robíme to isté, pretože vtedy popierame, že sme spasení milosťou. On zomrel za moje hriechy, čím potvrdil moju vinu. Jedine on ma môže zachrániť z tohto tela smrti. Je to z milosti, že som spasený, aby som sa nechválil. A v liste Efežanom čítame, že nie je to zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Takže zachovávanie zákona z vás nerobí legalistov. Takže vyvstáva ďalšia otázka. Ak zákon nemôže byť odstránený, môže byť zmenený? Samozrejme, že nie. Lebo ja, Hospodin, sa nemením, preto ste vy, synovia Jakobovi, ešte nevyhynuli. Malachiáš 3:6. Nezruším svojej zmluvy a toho, čo raz vyšlo cez moje rty, nezmením. Žalm 89. Nedomnievajte sa, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Ani jediná jota alebo jeden puntík nepominie zo zákona. Nie sú tieto texty celkom jasné? Ako z nich môžete vyčítať niečo, čo tam nie je? Takže samozrejme zákon nemôže byť zmenený a preto platí. Preto musím byť buď baptistom 7. dňa, alebo adventistom 7. dňa. Avšak sú aj iné otázky, kvôli ktorým nemôžem byť v inej denominácii, ako si za chvíľu ukážem. Teda presun soboty. Exodus 31:13. A ty hovor synom Izraelovým a povedz, avšak mojej soboty budete ostríhať, lebo je to znamením medzi mnou a medzi vami po vašich pokoleniach, aby sa vedelo, že ja som Hospodin, ktorý vás posvecujem. Sobota je symbolom posvetenia a posvetenie je privlastnenie si Kristovej spravodlivosti. Je to tak? Takže je to udelená spravodlivosť. Takže môžem skoncovať so sobotou? Nie. Takže presun soboty, čo spôsobuje? Okráda Ježiša o jeho autoritu, pretože on povedal, aby sme svetili 7. deň. A tu príde niekto iný a hovorí, nie, svete prvý deň týždňa. Ak teda počúvnem toho druhého a nie prvého, dochádza k presunu autority. Takže tu máme presun tejto autority. Najprv, ak odstránime zákon, zrušíme dôvod na obeť zmierenia. A potom, ak zachovávame zákon, ale zmeníme sobotu na nedeľu, okrádame ho o jeho autoritu. Či tak, alebo onak, zašliapávame do prachu Božieho syna. On je pánom soboty. Je to pamätník jeho stvorenia. Takže ak ho rušíme, Ježiš je zbavený titulu stvoriteľ. A ja si to nemôžem dovoliť. Potom sú niektoré ďalšie doktríny, ktoré majú úspech vďaka tejto teológii. A je to napríklad doktrína len ver a budeš spasený. Existuje mnoho takých, ktorých náboženstvo spočíva v teórii. Pre nich je zbožnosťou šťastná emócia. Hovoria, poď k Ježišovi a uver v Neho. Nezáleží na tom, čomu veríš, ak si úprimný vo svojej viere. Vidím mnoho evanjelistov, ktorí kážu toto posolstvo. Nesnažia sa pomôcť hriešnikovi pochopiť skutočnú povahu hriechu. Čo znamená byť spasený? Byť zachránený od smrti a byť privedený k životu, byť zachránený od prestúpenia a byť privedený k poslušnosti. To je jediný spôsob, ako môžeme byť spasení. Je to jediné logické vysvetlenie. Ale nie, my chceme iné učenie. Nesnažia sa pomôcť hriešnikovi pochopiť skutočnú povahu hriechu. Nie je vedený, aby skúmal písmo na kolenách, aby spoznal, čo je pravda a aby sa modlil, aby jeho oči boli pomazané. Keď zákonník prišiel ku Kristovi, povedal, učiteľu, čo mám učiniť, aby som dedične obdržal večný život? Spasiteľ nepovedal, ver, len ver a budeš spasený. Povedal, čo je napísané v zákone? Ako čítaš? A zákonník odpovedal,
Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej sily a z celej svojej mysle a svojho blížneho ako samého seba. A Ježiš mu povedal, dobre si odpovedal, to čiň a budeš žiť. Tým Kristus zmietol falošnú doktrínu, že človek nemusí nič robiť, len veriť. Večný život nám bude daný pod podmienkou, že budeme poslúchať Božie prikázania. Je to logické. Neexistuje žiadny spôsob, ako obísť tento dokonale logický systém. Akýkoľvek iný systém, akákoľvek iná doktrína je výsmechom plánu spasenia. Vždy som tvrdil, že adventizmus je jediné logické náboženstvo na planéte. Dáva vám dôvod prestav tohto sveta, dôvod hriešnosti na planéte. Dáva vám riešenie a dáva konečné východisko pre tento svet hriechu. Môžem byť dokonalý? Toto je otázka, ktorá vrie dokonca aj v adventizme. Pretože ak môžete zachovať zákon, nehovoríte potom vlastne, že ste dokonalí? Existujú ľudia, ktorí poznajú odpúšťajúcu lásku Kristovu a ktorí naozaj túžia byť Božími deťmi, no predsa si uvedomujú, že ich povaha je nedokonalá, v ich živote sú chyby a sú pripravení pochybovať, či ich srdcia boli obnovené Duchom Svätým. Takým by som chcela povedať, neupadajte do zúfalstva, často sa budeme musieť skloniť a plakať pri nohách Ježiša kvôli našim nedostatkom a chybám. Boh nevezme kúzelnú paličku a nepremení nás v jedinom okamihu na takých, akými by sme sa mali stať. Sme nemluvňatá na ceste. Učíme sa ísť cestou Krista. Kristus je po pravici Božej a on sa za nás prihovára. Toto vám píšem na to, aby ste nezhrešili. Ale keby niekto zhrešil, máme prímluvcu. Otec sám vás miluje. On vás chce obnoviť pre seba. Musíme tieto veci chápať v správnej perspektíve. Páči sa mi tento výrok z Review and Herald. Čím bližšie prichádzate k Ježišovi, tým viac si budete pripadať chybujúci vo vlastných očiach. Takže keď tvrdíme, že musíme dodržiavať Božie prikázania, to neznamená, že sa sami vyčleňujeme ako Pán a Pani dokonalí. Naopak, uvedomujeme si, aký chybní sme, keď prichádzame bližšie ku Kristovi. Hlboko zakorenená láska k Ježišovi nemôže prebývať v srdci, ktoré nevidí a neuvedomuje si vlastnú hriešnosť. Verím, že musíme veci uviesť na pravú mieru a musíme prezentovať otázku zákona a milosti v správnom svetle, pretože vo svete kolujú tieto klišé, ktoré majú tendenciu očierniť toto posolstvo. Charakter, a toto je veľmi dôležitý výrok. Charakter sa prejaví v činoch, nie príležitostnými dobrými skutkami a občasnými zlými skutkami, ale v tendencii zvykových slov a činov. Premýšľajte o tom. Nie je to občasný dobrý skutok, ani občasný zlý skutok, ale je to tendencia, ktorá sa nachádza v srdci. Ľudia hovoria, dobre, ak tvrdíte, že poslušnosť zákona je jediný spôsob, čo potom, ak ho prestúpite a nemáte čas na pokánie, alebo sa pošmyknete, padnete a nemáte čas robiť pokánie a prejsť tým procesom, pôjdete rovno do pekla. Pracuje Boh takto? Ja tomu hovorím fazuľková teológia. Viete, keď deti majú sáčok s fazuľou, hodia ju a povedia, volám sa Peter, ako sa voláš ty? Je to ako hra na fazulky medzi Ježišom a Satanom. Teraz patríš mne, teraz patríš jemu. Teraz patríš mne, teraz patríš jemu. Teraz patríš mne. Toto nie je kresťanstvo. Keď prídete do vzťahu s Ježišom Kristom, stále máte svoje slabosti a svoje chyby, ale ste v procese.
A on neberie do úvahy len občasný dobrý skutok a príležitostný zlý skutok, ale on sa pozerá na túžby vášho srdca a trend rastu. A na každom stupni v tomto procese, v jeho očiach, ste dokonalí, pretože ste prikrytí Kristovou spravodlivosťou. Môžem teda zachovať zákon? Ak hovoríš, že budeme mať príležitostné zlé skutky, potom vlastne hovoríš, že nemôžeme zachovať zákon. Efežanom 2:10. Lebo sme jeho dielom, stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili. Takže inými slovami, Biblia jasne hovorí, že sa môžete dostať do súladu so zákonom. Teda keď Kristus zomrel za môj hriech, je to dôkazom, že musím, že môžem zomrieť hriechu. A toto je pravé kresťanstvo. Čokoľvek menej než toto je falošné kresťanstvo. Cena je zaplatená. Musím sa len dožadovať toho, čo je moje skrze vykúpenie. Kristus nezomrel len za moje prekonané, zdolané hriechy, ale zomrel aj za tie, ktoré majú tendenciu prekonať mňa. Vyhodiť zlodeja von môže len silný muž, silnejší ako ja. Ja nezachovávam zákon preto, aby som bol spasený, ako niektorí tvrdia. Páči sa mi, ako to vyjadril Martin Luther. Luther povedal, zachovávanie zákona je dobrovoľná obeť, ktorá zo mňa nerobí legalistu, ale loajalistu. Vidíte, keď to prezentujeme v pravých farbách, potom tieto veci dostávajú inú príchuť. 5. Mojžišova 5:10. A činím milosť tisícim tým, ktorí ma milujú a ktorí ostríhajú moje prikázania. Ak ma milujete, zachovávajte moje prikázania. Ten, kto má moje prikázania a zachováva ich, dokážete zachovať zákon podľa Biblie? Áno alebo nie? Samozrejme, že dokážete. Takže medzi starou zmluvou a novou zmluvou nie je žiadna zmena, pretože sa nič nezmenilo. Je to stále rovnaké. A na svete je ďalší problém, a to je podceňovanie Božej spravodlivosti. Boh je taký odpúšťajúci, že odpustí všetkým ľuďom na tejto planéte. To je univerzalizmus. Všetci budú spasení. Ale prečítajte si epištolu Júdu. Sodoma a Gomora boli zničené a slúžia ako výstražný príklad toho, čo sa stane s bezbožnými na konci času. Bude súd a odplata. Takže ľudia musia byť varovaní. Vráťte sa do súladu s Bohom. S uvedenými nebezpečenstvami súvisí nebezpečenstvo podceňovania Božej spravodlivosti. Tendencia moderných kazateľov je oddeliť Božiu spravodlivosť od Božej láskavosti. Znížiť láskavosť na pocit, namiesto toho, aby bola povýšená ako princíp. Keby som mal byť sarkastický, povedal by som, že to by bol ťažký epileptický záchvat. Ale nebudem sarkastický. Mnoho náboženských učiteľov tvrdí, že Kristus svojou smrťou zrušil zákon a odvtedy sú ľudia oslobodení od jeho požiadaviek. Existujú ľudia, ktorí ho predstavujú ako ťažké jarmo a v protiklade k otroctvu zákona predstavujú slobodu, z ktorej sa môžeme tešiť v evanjeliu. Ako môžete mať slobodu, keď ste v otroctve hriechu? Sloboda znamená byť oslobodený z otroctva hriechu. Som si istý, že ak by ste konfrontovali týchto ľudí s predstavou zrušenia každého prikázania jednotlivo, zdesili by sa pri predstave, že by bol zákon zrušený. Ak hovoríme o kradnutí, chceli by ste, aby vaše auto bolo odsudzené? Chceli by ste, aby sa do vášho domu niekto vlámal? Je to sloboda, ak sa vám niekto vláme do domu? Alebo čo, ak by bola vaša žena znásilnená a páčilo by sa vám to? Alebo čo, ak by ju váš sused stále žiadostivo pozoroval s ďalekohľadom? Chceli by ste to? Nie. Títo ľudia by sa zdesili pri takýchto predstavách.
Ale ako je to možné, že prijímajú túto myšlienku? Je to neuveriteľné. Budem chodiť v slobode, lebo sa dopytujem tvojich nariadení, hovorí Biblia. Sloboda sa nachádza len v poslušnosti, lebo Hospodin, tvoj Boh, je spaľujúci oheň, silný Boh žiarlivý. On nie len, že odpratá hriech a hriešnikov, ale aj vy, ak lipnete na hriechu, budete strávení ohňom. Preto, keď prijímame nepohnuteľné kráľovstvo, majme milosť a vďakou svetoslúžme ľúbe Bohu s úctou a bázňou Božou, lebo náš Boh aj je ohňom spaľujúcim. Tieto ľudské doktríny nedávajú žiadny zmysel, sú nelogické a preto musím byť adventistom 7. dňa. Čo chce Boh stráviť? Ľudí alebo hriech? Vždy som dumal nad tým, prečo ľudia hovoria, že keď ste zlí, pôjdete na horúce miesto. Nie, keď ste dobrí, pôjdete na horúce miesto. Či nebudeme stáť na sklenenom mori zmiešanom s ohňom? Či sa neprechádzal Lucifer pred pádom medzi ohnivými kameňmi? Či nestáli traja mládenci v peci uprostred ohňa a predsa sa ich oheň nedotkol? Ak chcete stáť v prítomnosti Božej, radšej sa podvoľte, aby z vás odstránil váš hriech. Pre hriech, nech je kdekoľvek, je náš Boh ohňom spaľujúcim. On nechce stráviť ľudí, on chce stráviť hriech. Ak existuje jedno učenie, ktoré táto cirkev hlása, ktoré naozaj vadí svetu, potom to musí byť učenie o vyšetrujúcom súde. To naozaj niektorých ľudí dráždi. Tesne predtým, než som prišiel, bol som požiadaný, aby som mal prednášku v neadventistickom kostole v Južnej Afrike na tému vyšetrujúceho súdu. Ale pastor toho kostola za mojím chrbtom dal oznam do novín, že učenie adventistov bude odhalené ako kultické kvôli tomuto učeniu. Teda to bolo fascinujúce. Tak som mu povedal, že jednal podvodne. Keby chcel, aby som prišiel a prednášal a odpovedal na otázky, to by bolo v poriadku. Ale položiť pascu? To nie je v poriadku. Inak budem vždy rád hovoriť o vyšetrujúcom súde. Kedykoľvek. Toto je pekná knižka pre niekoho, kto chce stručný prehľad a je písaná z úplne iného pohľadu, než je ten všeobecný. Ale je to naozaj pekná knižka od Andersona. Vyšetrovanie súdu. Pre tých, ktorí zápasia s týmto učením, odporúčam túto knihu. V Zjavení 14, 6 až 7 čítame, že posolstvo o tom, že tento súd bol už zahájený, malo byť hlásané po celom svete ako súčasť trojanielského posolstva. A videl som iného anjela letiaceho prostredkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú na zemi a každému národu i pokoleniu, i jazyku, i ľudu. A hovoril veľkým hlasom: Bojte sa Boha a dajte mu slávu, lebo hodina jeho súdu nastala. A klaňajte sa tomu, ktorý učinil nebo i zem, i more, i pramene vôd. Takže posolstvo je jasné. Hodina jeho súdu už prišla. Ale stále je to kázané všetkým, takže určite tento súd sa musel začať v nebi. A aký je to súd? Ak sa pozriete do Daniela 7. kapitoly, Biblia opisuje veľkú súdnu scénu, ktorá sa odohráva v nebi pred druhým príchodom Krista. Je to biblické. A v 7. kapitole Daniela čítame: Hľadel som, až boli postavené tróny a posadil sa starodávny dňou. Jeho rúcho bolo biele ako sneh a vlasy jeho hlavy ako čistá vlna. Jeho trón bol ako plamene ohňa a jeho kolesá horiaci oheň. Ohnivý prúd vychádzal spred neho. Tak je opísaná táto veľká scéna v nebi. Tisíce mu slúžili. A potom sa hovorí: zasadol súd a boli otvorené knihy. Vtedy som pozrel a
hľadel som prehlas veľkých slov, ktoré hovoril roh, a hľadel som, až bolo zviera zabité a jeho telo zahubené a dané, aby ho spálil oheň. Teda tu je posolstvo o súde, zatiaľ čo malý roh koná svoju vec. So this is prior to the coming of Christ. Teda to je pred príchodom Krista, zatiaľ čo malý roh rastie na moci, znovu získava svoju silu. Deje sa to po obnovení rany. Vtedy adventné posolstvo ide do sveta. Takže je tu reč o súde, ktorý prebieha v nebi a sú otvorené knihy. To je logické. Teda súdna scéna z Daniela 7 je paralelou očistenia svätyne z 8. kapitoly. A tak sa musia vzťahovať na rovnakú udalosť. To je bod, ktorý svet používa proti adventistom. Súčasťou svätyňovej služby, ktorá zahrňala súdne konanie, bol deň zmierenia alebo Jom Kipur, ktorý bol vnímaný ako deň súdu. Takže poďme sa na to pozrieť. Daniel 7 má nasledujúce poradie. Opisuje svetové ríše, malý roh ako rastie, potom je tu súdna scéna a potom je sila rohu zničená a prichádza Božie kráľovstvo. Daniel 8, ríše rovnako ako tam. Roh robí svoje dielo, rovnako ako tam. Svätyňa je očistená, sila rohu je zničená. Takže keď sa pozriete na očistenie svätyne, na ktorom mieste sa nachádza? Na rovnakom ako súdna scéna v 7. kapitole. Takže očistenie svätyne a súdna scéna sú biblické paralely a preto sa vzťahujú na rovnakú vec. Takže musí tu byť taký súd. Takže keď je sila rohu zničená, Boží ľud je vyslobodený. V tom čase povstane Michael, veľké knieža, ktorý stojí nad synmi tvojho ľudu a bude čas súženia, akého nebolo, odkedy je len národom, až do toho času. A v tom čase bude vyslobodený tvoj ľud, každý, kto bude nájdený, zapísaný v knihe. Takže v nebi boli otvorené knihy. A keď Ježiš príde a vyslobodí svoj ľud, koho vyslobodí? Tých, ktorí sú zapísaní v knihe života. Môžete prísť o svoju pozíciu v knihe života? Samozrejme, môžete o ňu prísť. A povedal mi, až bude 2300 krát večer a ráno, potom bude očistená svätyňa. A je zaujímavé, že tu sú dve slová, ktoré sa používajú pre svätyňu. Kodeš. V tomto 14. verši. A potom tiež Migdaš, ktoré sa používa vo verši 11. Potom bude svätyňa očistená. Hebrejské slovo pre očistená je cadak a má implicitnú právnu funkciu. Väčšinou sa prekladá ako ospravedlnená, obrátená k spravodlivosti alebo očistená. Tuto je prvotný koreň, príčinne urobiť, dať na pravú mieru, v morálnom alebo súdnom zmysle, teda právnom zmysle. Očistiť sa, byť spravodlivý, ospravedlniť, obrátiť sa na spravodlivosť. Takže pri očistení svätyne, ktoré predobrazne prebiehalo na deň zmierenia, bol záznam vyznaných hriechov odstránený a v predobraznej službe bol vložený na kozla Azazela, ktorý bol potom vyvedený do púšte. To je logické. V nebi muselo prebehnúť predsúdne forenzné jednanie, na ktorom sa rozhodlo, kto pôjde do neba. Je to tak? To je logické. Prečo je to taký problém pre svet? Takže vo veľký deň konečnej odplaty budú mŕtvi súdení podľa tých vecí, ktoré boli napísané v knihách podľa ich skutkov, patriarchovia a proroci. Potom na základe zmierujúcej krvi Krista budú hriechy všetkých skutočne kajúcich ľudí vymazané z nebeských kníh. Tak bude svätyňa oslobodená alebo očistená od záznamu hriechu. Tak to bolo aj v predobraznej službe. Kozol Azazel, hriechy boli vyznané nad ním, ale tento kozol nezomrel. Bol vyvedený na púšť. Dnes ľudia budú kričať, takže kozol sa stane vašim nositeľom hriechu. Nie, lebo bez preliatia krvi niet odpustenia hriechov.
But the record of sin, ale záznam o hriechu musí byť vložený na toho, ktorý podnecoval hriech. Inak by tu bol záznam hriechu navždy. It's a logical doctrine. Je to logické učenie a napriek tomu ho svet nechce prijať, pretože ak by ho prijal, musel by akceptovať teológiu ostatku, že musia vyísť zo sveta a pripojiť sa k tomuto zvláštnemu ľudu. Všetky súdne prípady prechádzajú niekoľkými fázami. Je tam šetrenie, vyhlásenie rozsudku a vykonanie rozsudku. Takže pred príchodom Krista sa vydáva uznesenie, ktoré signalizuje koniec probačnej doby milosti. Každý prípad bude potom musieť byť rozhodnutý. Aby bolo možné vydať také uznesenie, muselo tomu predchádzať vyšetrovanie v nebi. Kto je nespravodlivý, nech zostane nespravodlivý. Kto je špinavý, nech zostane špinavý. Ale kto je spravodlivý, nech zostane spravodlivý naďalej. A kto je svätý, nech zostane svätý naďalej. Kto rozhodne o tom, kto je svätý a kto nie je svätý? Musí to byť Kristus a musí o tom rozhodnúť predtým, než príde na zem. Keď sa pozrieme do písma všeobecne na súdne vyšetrovanie, je zaujímavé, že súdne vyšetrovanie prebieha vždy predtým, než Boh koná. Vždy. A tu sú niektoré príklady. Potopa. A Hospodin videl, že sa množí zloba človeka na zemi a že všetko, čokoľvek vytvoria myšlienky jeho srdca, je len zlé po všetky dni. Boh skúmal. On videl. Babylonská väža. Vtedy zostúpil Hospodin, aby videl mesto a väžu, ktoré stavali synovia človeka. Zostúpil, aby sa pozrel, aby vyšetril. Sodoma a Gomora. Vtedy riekol Hospodin: krik Sodomy a Gomory je veľký a ich hriech je veľmi ťažký. Preto nech zostúpim ta a uvidím, či vykonali všetko tak podľa jej kriku. Tu je otázka. Potreboval Boh zostúpiť dole a vidieť? Vari to nevedel? Nie je on vševedúci? Teda prečo zostúpil a pozrel sa, keď vie všetko? Za akým účelom zostúpil dole a videl? Aby presvedčil sám seba, že to, čo už vedel, je naozaj tak? Určite nie. Musel to predsa vedieť. On je všemocný, on je všemohúci, on vie všetko. Takže pre koho je toto vyšetrovanie? Pre Boha alebo pre jeho stvorenie? Pred kým je Boh obvinený? Pred sebou alebo svojim stvorením? Nie je Satan žalobcom? Takže čo robí Boh? Zostupuje dole a ide a vidí spolu so svojím stvorením a hovorí: pozrite sa. A má rozhovor s Abrahámom o tejto otázke. Pane, či nebudeš spravodlivý? Čo ak tam bude 50 spravodlivých? Čo ak ich tam bude 40? A tak ďalej. Poznáte ten príbeh. Alebo tí anielskí hostia. Aj oni museli vidieť, že to, čo Boh urobil, je spravodlivé. Takže bude vyšetrovanie a to je biblické. Takže pri súde Ježiš je jediný sudca, ale vedie verejné vyšetrovanie kvôli svojmu stvorenstvu. Inak by sme mohli vždy pochybovať, ako to bolo. Lebo Otec nesúdi nikoho, ale všetok súd oddal synovi. Tu je tá dobrá správa. On je advokát, ale on je tiež obvinený. On je verný svedok. On je prímluvca. A tiež istota pre tých, ktorí činia pokánie a vo viere prijali dar spasenia. On je všetko zhrnuté do jedného, absolútne dokonalé.
Lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom, aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom. Ameň, ameň vám hovorím, že ten, kto čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Toto je krása vyšetrujúceho súdu. Ľudia tvrdia, vy, adventisti 7. dňa, kážete o súde tam v nebi. A keď príde vaše meno, len tak zapraští a ste preč. Takže sa bojíte súdu. Nie, vy chcete ten súd. Vy chcete byť na tom súde, pretože ak nebudete na tomto súde, nebudete v nebi. A mimochodom, je to nejaký proces vo vašom živote, alebo je to nejaká jednorazová udalosť? Je to tak, že príde na rad vaše meno, on povie, pozrime sa, si dokonalý? Nie, dovidenia. Alebo je to proces? On vám dá príležitosť až do posledného dychu. Takto to funguje. Teda súd nie je niečo, čoho sa treba báť. Súd je dobrá správa, pretože on je váš obhajca. On je váš verný svedok. On je váš prímluvca. On je váš sudca. Všetko v jednom. Vyšetrujúceho súdu sa netreba báť. Prijal som ho ako svojho spasiteľa? To je prvá otázka. Takže tí, ktorí sú v Kristovi, sa nemusia báť súdu. V tom je naša láska zdokonalená, aby sme mali smelú dôveru v deň súdu, lebo ako je on, tak sme aj my na tomto svete. V láske nie je to bázne, ale dokonalá láska vyháňa bázeň, pretože bázeň má trápenie. Takže obviňovanie ľudí, ktorí veria tomuto učeniu, že sú šíritelia strachu, je nepochopenie súdu. Je tu aj ďalšie učenie, ktoré je potrebné uviesť na pravú mieru, ak chceme opraviť trhliny. A to je učenie o zástupnom treste bez následkov. To je vo svete veľmi populárne učenie. Táto doktrína zdôrazňuje Božiu milosť, ale je v rozpore s právnymi požiadavkami spravodlivosti. A mimochodom, to je jedno z obvinení islamu proti kresťanstvu. Keď sú vinní dvaja, spravodlivosť vyžaduje, aby boli obaja potrestaní. Právne nikto nemôže niesť trest za niekoho iného. A to ani podľa Božieho zákona. Pretože Biblia hovorí v 5. Mojžišovej 24:16. Otcovia nezomrú za synov, ani synovia nezomrú za otcov. Každý z nich zomrie za svoj vlastný hriech. Takže vzniká otázka, ako mohol Ježiš zomrieť za vás? Ako mohol byť potrestaný za váš hriech, keď ani jeho vlastný zákon to nedovoľuje? A to je dobré obvinenie, ak o tom premýšľate. Ale prečo existuje také obvinenie? Pretože je tu táto doktrína, že Ježiš síce podstúpil zástupný trest, ale pre mňa z toho neplynú žiadne dôsledky. Inými slovami, všetko je jedno. Ale takto to nefunguje. Viete, môj moslimský kolega mi povedal, vy, kresťania, zhrešíte, kľaknete si na kolená, požiadate o odpustenie a všetko je zase v poriadku. A zajtra urobíte to isté, idete na kolená a všetko je zase v poriadku. Vo vašom systéme nie je žiadna spravodlivosť, to nie je fér, to nie je spravodlivé. Alebo, už som síce ten príbeh hovoril, ale poviem ho stručne znova. Jeden právnik mi raz povedal, chcem byť kresťanom, ale nemôžem sa ním stať, pretože práve som mal prípad, keď dvaja muži brutálne znásilnili mladú ženu. Boli to dvaja bratia. A keď na súde vypovedali, starší brat povedal, za to som zodpovedný len ja som to urobil. Môj mladší brat bol len svedkom. Jeho jediným zločinom je to, že nezasiahol, ale všetko som to urobil ja. A žena vypovedala, to nie je pravda, boli to obaja to urobili, sú rovnako vinní, boli rovnako brutálni. Ale súd musel zvažovať jedno svedectvo proti druhému.
Keďže mladší sa nepriznal, bolo to slovo ženy proti slovu staršieho brata. Takže súd vzal do úvahy slová staršieho brata a odsúdil jeho, no druhý dostal miernejší trest. A ten právnik mi povedal, to je veľmi ušľachtilé, ale to nie je spravodlivosť. Každý vie, že mladší brat bol rovnako vinný ako starší. Mal dostať rovnaký trest. A to je môj problém s kresťanstvom. Nuž to je problém, ak veríte v zástupný trest bez následkov. Vykúpenie v Kristovi musí spĺňať zákonné požiadavky, lebo inak to nebude spravodlivosť. V pláne spasenia nemôže byť spochybnené ani Božie milosrdenstvo, ani jeho spravodlivosť. Teda, ako sa to dá? Nuž, v pravom kresťanstve je to takto. A to je dôvod, prečo oprava trhlín znamená uviesť na pravú mieru toto falošné poňatie plánu spasenia. Lebo ako v Adamovi všetci zomierajú, zrovna tak v Kristovi všetci budú oživení. Tak, ak ste vstali z mŕtvych s Kristom, hľadajte veci, ktoré sú hore, kde sedí Kristus po pravici Boha. Na to myslíte, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Lebo ste... Čo sa tu hovorí? Lebo ste zomreli a váš život je skrytý s Kristom v Bohu. Teda to nie je len o jednom človeku, ktorý zomrel za všetkých, ale všetci musia zomrieť v ňom, aby mohli byť skriesení v ňom. Zomrieť čomu? Zomrieť hriechu. Takže hriešna prirodzenosť môže byť premenená na takú, ktorá je v harmónii s Bohom, ak tá hriešna zomrie. Poďme sa o tom presvedčiť. 2. Timoteovi 2.11. Verné je slovo, lebo ak sme zomreli spolu s ním, budeme spolu s ním aj žiť. Takže ak je niekto v Kristovi, je... Čo? Novým stvorením. Staré veci pominuli. Hľa, všetko je nové. Ja som s Kristom spolu ukrižovaný a žijem už nie ja, ale žije vo mne Kristus. A život, čo teraz žijem v tele, žijem vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Na vašu chválu, bratia, ktorú mám v Kristu Ježišovi, v našom Pánovi, každý deň zomieram. Pravé kresťanstvo nie je len o zástupnej smrti bez následkov. Pravé kresťanstvo si vyžaduje smrť starého človeka. A to znamená, že musíte zomrieť hriechu a musíte prísť do súladu s Bohom. Nuž, čo teda povieme? Či zostaneme v hriechu, aby sa rozmnožila milosť? Určite nie. Ako by sme my, ktorí sme, čo sa tu hovorí, ktorí sme zomreli hriechu, mohli žiť ešte v ňom? Či neviete, že všetci, ktorí sme boli pokrstení v Krista Ježiša, boli sme pokrstení v jeho smrť? Teda pochovaní sme s ním skrze krst do smrti, aby sme ako Kristus vstal z mŕtvych slávou Otcovou, tak aj my chodili v novote života. Takže námietka toho právnika, pokiaľ ide o Kristovu smrť na kríži, bola opodstatnená alebo nie? Nie. Bola založená na zlom poňatí Kristovej obete. Nebolo to len za mňa. Bolo to, ako by som to bol ja. A to je rozdiel. A ja musím zomrieť. Musím zaplatiť plnú cenu. A moja premena musí byť taká absolútna, že ma po nej nespozná ani vlastná matka. Ona povie, čo sa s tebou stalo?
Ty si úplne nový človek, ja ťa nespoznávam. A ona možno bude šťastná, ale vaši priatelia určite nebudú. Budú vás odmietať, ale nájdete si nových. Takže bez skutočnej premeny, bez toho, aby ste prežili premieňajúcu Božiu moc a prišli späť do súladu s Božím zákonom, žijete falošné kresťanstvo. Ježiš pokračoval. To, čo sa narodilo z tela, je telo, túžba vekov. A čo sa narodilo z ducha, je duch. Srdce je od prirodzenosti zlé a kto môže vydať čisté z nečistého? Nikto. Žiadny ľudský vynález nemôže nájsť liek pre hrešiacu dušu. Telesná myseľ je nepriateľstvom voči Bohu. Zo srdca vychádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstvá. Áno, takí sme. A len v Kristovi sa to môže zmeniť. Prameň srdca musí byť najprv očistený, aby jeho prúd mohol byť čistý. To je pravé kresťanstvo. Čokoľvek iné je len výsmechom plánu spasenia. Spasenie si teda vyžaduje smrť hriešnika v Kristovi a život sa dá získať iba vzkriesením v Kristovi, ktorý má moc vstať z mŕtvych, keďže on má život sám v sebe. Keďže len Boh je nesmrteľný, to znamená, že Ježiš musí byť Boh. A keďže Boh nemôže zomrieť, on zahalil svoje božstvo do ľudskosti, aby položil život za svojich priateľov. Toto je opravovanie trhliny. Nadto väčšej lásky nemá nikto, než aby niekto položil svoj život za svojich priateľov. Preto ma Otec miluje, že ja kladiem svoj život, aby som ho zase vzal. Tu sa hovorí, že on má život sám v sebe. Nikto ho neberie odo mňa, ale ja ho kladiem sám od seba. Ja mám právo a moc položiť ho a mám právo a moc ho zase vziať. To prikázanie som dostal od svojho Otca. On musí byť Bohom. Potom poznávame lásku Božiu, že on položil za nás svoj život. Aj my sme povinní klásť náš život za bratov. Takže aká je hodnota duše? Kto ju môže odhadnúť? Ak chcete poznať jej hodnotu, choďte do Getsemanskej záhrady a tam bdejte tie hodiny s Kristom v jeho hodinách úzkosti, keď jeho pot bol ako čoby veľké kvapky krvi. Pozrite sa na Spasiteľa vyzdvihnutého na kríži a počujte ten zúfalý výkrik: Môj Bože, prečo si ma opustil? Akou smrťou zomrel na kríži? Zomrel druhou smrťou, smrťou večného odlúčenia. Ako človek zomrel konečnou smrťou za mňa. To je neuveriteľné, aby som ja nemusel zomrieť druhou smrťou. Ale musím zomrieť smrťou sebe. Inak to nie je spasenie. Milosrdenstvo a pravda sa stretli. Spravodlivosť a pokoj sa poboskali. Nemôžete zbaviť Krista jeho spravodlivosti. Nemôžete hlásať milosrdenstvo a negovať spravodlivosť. Ak tieto dve veci nie sú spolu, nemáte žiadnu spásu. Sú Božie súdy spravodlivé? To je ďalšia otázka. Poďme sa pozrieť na niektoré z doktrín, ktoré tvrdia opak. Je to dosť desivé, pretože adventizmus 7. dňa ide hlavou proti najpopulárnejším doktrínam v dnešnom svete, ktoré sa kážu prakticky po celom evangelikálnom svete, ktoré sa kážu prakticky po celom letničnom svete. Pričom milióny ľudí sa držia učenia, ktoré nedáva žiadny logický zmysel. Absolútne žiadny. A niekto musí tú trhlinu opraviť. Nauka o predurčení a niektoré z jej dôsledkov, poďme sa na to pozrieť. Náuka o predurčení robí z Ježiša Krista svojvoľníka. Alebo ešte horšie, robí z neho sadistu. Pretože aj tí mučení v pekle ho musia chváliť za to, že urobil rozdiel medzi vykúpenými a zatratenými tak veľký, že tým rozdielom sú vykúpení vo svojom stave oslávení. Pretože toto učí kalvinizmus. Kalvinizmus učí, že ak ste predurčení pre nebo, je to preto, že stojíte pod neoddolateľnou milosťou. Nemôžete povedať Bohu nie.
Ak ste predurčení pre peklo, máte chváliť Boha, pretože tým, že vás dá do pekla, vytvorí sa taký kontrast, že vykúpení vyzerajú oveľa lepšie ako vy. To je dosť choré, nemyslíte? To je choré. A potom sa dostaneme k doktríne o spáse skrze rodovú líniu, ktorá z toho vychádza. To dnes hovorí celé hnutie Izraela. Som spasený, pretože patrím do strateného kmeňa Izraela. Váš dom sa vám zanechal pustý, už nie je Izraela. Neexistuje. Ani Júda už neexistuje. Je to úplne iný národ, ako sme videli v predchádzajúcej prednáške. Rimanom 8.29, lebo ktorých predzvedel, tých aj predurčil, aby boli pripodobnení obrazu jeho syna, aby on bol prvorodeným medzi mnohými bratmi. V biblickom komentári čítame: Otec dáva svoju lásku svojim vyvoleným, ktorí žijú medzi ľuďmi. To sú tí, ktorých Kristus vykúpil cenou svojej vlastnej krvi, a pretože reagujú na Kristovo pozvanie skrze zvrchovanú Božiu milosť, sú vyvolení, aby boli spasení ako poslušné deti. Takže čo je toto vyvolenie? Je to vyvolenie podľa reakcie. Boh si vyvolil a predurčil všetkých, aby boli spasení. Nádej nespočíva vo výbere, rodnom práve, národe, cirkvi. Naša nádej je v Kristovi, to je naša jediná nádej. A každý, kto opustil domy alebo bratov, každý pre moje meno dostane mnohonásobne viac a večný život obdrží dedične. Ako vy môžete uveriť, ktorí prijímate chválu jedni od druhých a chválu od samého jediného Boha nehľadáte? Takže o čom je toto učenie o predurčení? Páči sa mi, čo píše o predurčení John Wesley. Ale len sa zamyslite. Celý kalvinistický svet verí v predurčenie a odtiaľ pochádzajú všetky tie nezmyselné doktríny o ľuďoch s rodným právom. Britský izraelizmus, alebo európsky izraelizmus, alebo učenie o černošských židoch, alebo rastafariánstvo, spasenie podľa pigmentácie. Nič také neexistuje. Wesley píše o predurčení. Táto doktrína je nová. Prvých 400 rokov po Kristovi o nej neexistuje žiadna zmienka. Nespomínajú žiadny písateľ, veľký ani malý, v žiadnej časti kresťanskej cirkvi. Základy nájdeme v neskorších spisoch Augustína, keď v nestráženom okamihu písal proti Pelagiovi. Neskôr ju učil Dominikus, poľský mních, a mnísi jeho rádu, a napokon ju nešťastne prevzal Ján Kalvin. Táto doktrína poprvé škodí Bohu, pretože z neho robí pôvodcu každého hriechu. Po druhé, poškodzuje ho, lebo ho predstavuje ako toho, kto má záľubu v smrti hriešnikov, čo je výslovne v rozpore s jeho vlastným vyhlásením. Ak prehlasuje, si zatratený, pretože som ťa vyvolil na zatratenie. Po tretie, táto doktrína veľmi ubližuje Kristovi, nášmu prostredníkovi, v účinnosti a skvelosti jeho evanjelia. Ďalej predpokladá, že jeho prímluvná činnosť bude nutne bez účinku pre väčšiu časť ľudstva. Za štvrté, táto doktrína predstavuje Kristov prvý príchod a jeho obeť na kríži nie ako ovocie Božej lásky k svetu, ale ako jeden z najkrutejších prejavov Božieho hnevu proti ľudstvu. Podľa tejto doktríny je ustanovené, že len veľmi málo ľudí bude spasených a oveľa väčšie množstvo ľudí je určených na zatratenie a odsúdenie, a to najmä všetci tí, ktorí neveria, a príčinou tejto neviery podľa tejto doktríny je rada a rozhodnutie Božie. Boh rozhodol, ty budeš spasený, ty budeš zatratený. To je nechutné. Po šieste, táto doktrína je veľmi škodlivá pre ľudí, pretože ich stavia do oveľa horšej pozície, ako sú diabli v pekle. On to hovorí priamo, pretože oni boli niekedy v šťastnom postavení. Mohli si zachovať svoje šťastné dedičstvo, ale nechceli. Zatiaľ, čo podľa tejto doktríny mnoho miliónov ľudí je mučených na veky, ktorí nikdy neboli šťastní, nikdy nemohli a nikdy nemôžu. Opäť platí, že diabli nebudú potrestaní za zanedbanie veľkého spasenia, ale ľudské bytosti budú. V priamom rozpore s tým my tvrdíme, že Boh chce, aby všetci boli spasení a dal svojho
svojho jednorodeného syna, aby každý, kto verí v neho, mohol byť spasený. Sotva sa nájde iný článok kresťanskej viery, ktorý je tak často jasne a pozitívne podávaný. Je to článok, ktorý vedie k ukázaniu evanjelia. Radostná zvesť pre všetkých. V opačnom prípade, keby toto spasenie bolo úplne obmedzené na niekoľkých ľudí, bolo by to smutné posolstvo veľkého zármutku pre väčšinu ľudí. Celkom dobre vyjadrené, takže učenie o predurčení. Nemôžem byť kalvinistom, nemôžem byť holandským reformovaný, nemôžem byť presbyterián, pretože toto je ich oficiálna doktrína. Takže som adventista 7. dňa. Glenn McKinney comments. Glenn McKinley to komentuje takto. To je tiež tvrdé vyhlásenie. Pripísať Bohu takú svoju vôľu znamená spraviť z neho najhrubšieho pokrytca v jeho vlastnom vesmíre. Oni vyobrazujú Boha ako najtvrdšieho sadistu, aký kedy existoval, v tom, že on sa schválne rozhodol zatratiť na celú večnosť určitú časť svojich stvorených bytostí bez hlavy a pety, bez morálnej zodpovednosti a viny, alebo bez umožnenia slobodnej voľby, len na základe vlastného rozmaru. Ľudia môžu len nenávidieť takého Boha, ktorý by takto zatratil niektorého z našich synov a zachránil iného, ktorý je rovnako vinný alebo nevinný. To je pravda. Takže našou povinnosťou je opraviť trhlinu. Možno však poviete, ale nie všetci veria v predurčenie. Dobre, ale aj iné teórie obsahujú aspekty predurčenia a to je rovnako zlé. Ak prehltnete omrvinku, môžete rovnako prehltnúť celý kus. Nikto nedostáva svetosť ako rodné právo, píše duch proroctva, alebo ako dar od nejakej inej ľudskej bytosti. Svetosť je dar Boží skrze Krista a tí, ktorí prijímajú Spasiteľa, sa stávajú synmi Božími. Sú to jeho duchovné deti, znovu zrodené, obnovené v spravodlivosti a pravej svetosti. Nemôžete získať svetosť ako rodné právo. Satanovým zámerom vždy bolo odvrátiť mysle ľudí od Ježiša k človeku a zničiť individuálnu zodpovednosť. Ľudia sa radi schovávajú v skupinách. Radi by boli spasení vo svojom spoločenstve, radi by boli spasení vo svojej skupine, vo svojej rodovej línii, v čomkoľvek, len nech sa to nezúži na mňa osobne. A to je celá náuka dnešného evangelikálneho a letničného sveta. Za chvíľu sa na ňu pozrieme. Satan zlyhal vo svojom zámere, keď pokúšal Syna Božieho. Jeho úspech bol lepší, keď prišiel k padlému človeku. Učenie kresťanstva sa skazilo. Pápeži a kňazi trúfalo zaujali vznešené postavenie a učili ľudí, aby sa spoliehali na nich v odpúšťaní svojich hriechov. A oni skôr hľadajú odpustenie v skupinách, než jednotlivo. Predurčenie. Nádherné možnosti sú poskytnuté každému, kto má vieru v Krista. Neexistujú žiadne vybudované múry, ktoré by bránili niektorej živej duši v spasení. Žiadne múry. Každý má k nemu prístup. Pavol, apoštol Ježiša Krista, píše: vôľou Božou, svätým, ktorí sú v Efeze a verným v Kristu Ježišovi. Milosť vám a pokoj od Boha našeho Otca a od Pána Ježiša Krista. Požehnaný Boh a Otec, ktorý nás požehnal každým požehnaním duchovným, tak ako si nás v ňom vyvolil pred založením sveta, aby sme boli svätí a bezvadní pred ním v láske. On si vyvolil každého, nie len jedného alebo dvoch, predurčiac nás k synovstvu skrze Ježiša Krista. Keď hovorí, že všetci by ho mohli prijať, myslí tým všetkých. Duch proroctva, manuskript Releases číslo 6. Tieto zasľúbenia neboli dané len niekoľkým, ale všetkým, ktorí chcú prísť na nebeskú hostinu, ktorú Boh pripravil tým, že poslal svojho syna na svet. Tu je ďalšia doktrína. Raz spasený, navždy spasený. Hľa, prídem rýchle. Drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvoje koruny. Keby niekto odňal zo slov knihy tohoto proroctva, tomu odníme Boh jeho diel z knihy života. A Hospodin riekol Mojžišovi: kto zhrešil proti mne, toho vytriem zo svojej knihy. Môžete prísť o svoju pozíciu pred Bohom? Celkom určite.
Synu človeka, Ezechiel, dal som ťa za strážcu. A potom sa hovorí o tom, že ak sa bezbožný človek odvráti od svojej bezbožnosti a bude robiť to, čo je správne, žiadna z jeho predošlých bezbožností sa nebude spomínať. Ale ak sa spravodlivý človek odvráti od svojej spravodlivosti, žiadny zo skutkov jeho spravodlivosti sa nebude spomínať. Vyzerá to ako raz spasený, navždy spasený? Nie. Nie, vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vás vyvolil a ustanovil som vás, aby ste vy išli a niesli ovocie. Znamená to výber? Nie, každý je vyvolený, pretože Biblia hovorí, že nikto nie je dobrý a nie je toho, kto by vážne hľadal Boha. Takže Boh hľadá nás. Žiadny z týchto veršov nepodporuje tieto doktríny. Neodkladá Pán váhajúc so zasľúbením, ale zhovieva kvôli nám, pretože nechce, aby niektorí zahynuli, ale aby všetci prišli k upokáňu. To je Boh. Teraz sa poďme pozrieť na niektoré z doktrín, ktoré je potrebné napraviť na svete, v ktorom žijeme. Preterizmus a futurizmus. Kto to učí v dnešnom svete? Prakticky všetky kresťanské denominácie. Takže len adventisti 7. dňa stoja v opozícii. Alcazar. Podľa preteristického výkladu všetky proroctvá o Antikristovi boli zatlačené do minulosti tvrdením, že sa splnili pred pádom Rímskej ríše. Takže oni hovoria, že to je grécky kráľ Antiochus Epiphanes. Kto to píše? Alcazar, španielský jezuita. On učil túto doktrínu a navrhol, aby sa apokalyptické proroctvá neumiestňovali ďalej, než za zvrhnutie pohanstva Konštantínom. A tu sú citované zdroje. To je preterizmus. A tu sú jeho spisy. Hľadanie skrytého zmyslu apokalypsy od Alcazara. Futurizmus. Autor? Ribera. Kto to bol? Jezuita. Vzal tie isté proroctvá, hodil ich do budúcnosti a prehlásil, že Antikrist sa objaví po Kristovom príchode. On to publikoval v roku 1585. A dnešný protestantizmus sa delí na modernistov a fundamentalistov. Modernisti venujú malé alebo žiadne miesto štúdiu proroctiev a sú v menšine. A fundamentalisti sú vo väčšine futuristi. Kto to bol? Jezuitský doktor teológie, narodený v Španielsku. Začal písať dlhý komentár k zjaveniu v roku 1585. Tu je. Teda dve jezuitské doktríny, ktoré zastáva dnešný svet. V knihe Rím a reformácia Gratan Guinness ten úžasný pozostatok akoby anglikánskej cirkvi napísal. Odporovať používaniu biblických proroctiev, ako bolo zavedené reformátormi, nie je žiadna ľahká alebo nepodstatná vec. Systém prorockej interpretácie známy ako futurizmus odporuje tomuto používaniu. Odsudzuje interpretáciu reformátorov. Odsudzuje názory všetkých týchto mužov a všetkých mučeníkov a všetkých vyznávačov a verných svedkov Kristových počas dlhých stáročí. Odsudzuje albigenských, valdenských, Wycliffovcov, husitov, lollardov, luteránov, kalvinistov, odsudzuje ich všetkých, a to vo veci, v ktorej sa všetci zhodujú, vo výklade písma, ktorí stelesnili vo svojich slávnostných vyznaniach a spečatili svojou krvou. A napriek tomu dnes evangelikálny a letničný svet objíma futurizmus. A je to stále horšie. Potom pridávajú ďalšiu doktrínu od kardinála Roberta Bellarmina. Jeden z najznámejších, jezuitských apologistov publikoval prácu v rokoch 1581 až 1593 s názvom Polemické prednášky o sporných bodoch kresťanskej viery proti kacírom tejto doby, ktoré tiež popieral princíp deň za rok. A odsunul Antikrista do budúcnosti do doslovného 3,5-ročného obdobia. Žiadny z reformátorov tomu neveril. Ostatok semena musí byť ako pôvodné semeno. Takže
musí byť ako reformátori. Kto dnes káže proti týmto doktrínam? Adventizmus 7. dňa. Kardinál Bellarmine v roku 1616 napísal: V tento deň bola Koperníkova teória vyhlásená za falošnú a bludnú. Bellarminom. Vyhlásením Svätej kongregácie najslávnejších pánov kardinálov, poverených indexom, bežnejšie známe ako vyhlásenie Kongregácie pre index, a dekrét napísal kardinál Robert Bellarmine. Svet sa dnes smeje z tohto muža, pokiaľ ide o jeho vedu, ale objíma jeho náboženstvo. Raz truľo, navždy truľo. Prečo neodmietnú tohto muža? Tvrdiť, to je to, čo napísal. Tvrdiť, že Zem obieha okolo Slnka, je rovnako bludné, ako tvrdiť, že Ježiš sa nenarodil z panny. Ale všetci na svete dnes veria tomuto mužovi. Takže napriek týmto hrubým omylom kardinál Bellarmine je považovaný za jedného z najväčších učencov katolíckej cirkvi. Staval na Riberovej práci zdôrazňujúc, ako aj niektorí predošlí pisatelia, že Antikrist bude žiť z pokolenia Dánovho, že to bude nadprirodzená osobnosť s veľkou mocou, ktorá bude prenasledovať Židov, ktorí, ako povedal, sa vrátia do Jeruzalema, aby znovu vystavali chrám a obnovili svoj dávny obetný systém. To je doktrína, ktorú svet učí. A vyvinulo sa z toho niečo, čo je známe ako dispenzacionalizmus, čo je jezuitská doktrína. Je to vedľajší produkt futurizmu. Božská história je rozdelená do 7 dispenzácií, období a je súčasťou Scofieldovej referenčnej Biblie. Takže oni hovoria, že obdobie kráľovstva nasleduje po období milosti, kedy Židia budú kázať evanílium kráľovstva celému svetu potom, čo cirkev bude vytrhnutá. Všetci vieme, že tieto náuky nie sú v súlade s tým, čo učili reformátori. Počas tohto obdobia má údajne prísť Antikrist a keď vstúpi do zmluvného vzťahu s Židmi, otočí sa a bude ich prenasledovať, ale neskôr bude zničený viditeľným zjavením sa Krista na konci 7 rokov. Nuž rád by som si to vypočul od samých dispenzacionalistov. Nech hovoria sami. Louis Sperry Chafer, zakladateľ Dallaského teologického seminára, definuje dispenzacionalizmus týmito slovami. Dispenzacionalista verí, že v priebehu dejín Boh sleduje dva rozličné ciele. Jeden, ktorý sa týka zeme s pozemskými ľuďmi a pozemskými cieľmi, čo je judaizmus, zatiaľ čo druhý sa týka neba s nebeskými cieľmi, čo je kresťanstvo. Takže Kristus má 2 nevesty a má 2 ciele. A sľuby, ktoré boli dané Židom, stále platia. A tak táto cirkev, čo je trochu problém, musí byť vytrhnutá preč a presunutá do neba. Zatiaľ, čo on bude vládnuť tu 1000 rokov a svoju nevestu ponechá ako slamenú vdovu tam ďalších 1000 rokov. To je patetické. It's pathetic. Ale mnohí Židia, ako sme videli, nie sú ani potomkovia Judejcov. Tá kultúra je zničená, je spustošená, je absorbovaná do inej kultúry. Neexistuje taká rodová línia, ale všetci tvrdia, že sú z tej línie. A samozrejme skvelá vec na tom je, že môžete byť spasení tým, že sledujete historické udalosti na televíznej obrazovke, nie zmenou srdca. Daniel Peyton Fuller, dekan Fullerovho teologického seminára, definuje dispenzacionalizmus a hovorí: základným predpokladom dispenzacionalizmu sú 2 Božie zámery vyjadrené vo vytvorení 2 národov, ktoré si udržia odlišnosť po celú večnosť. Teda Boh je bigamista. Má 2 nevesty. Má Židov ako jednu nevestu a kresťanov ako druhú nevestu. Skrze Ježišovu výzvu sa ľudia stávajú samostatnými jedincami, hovorí Dietrich Bonhoeffer. A mne sa páči jeho výrok: chtiac nechtiac sú donútení sa rozhodnúť a toto rozhodnutie môžu urobiť len oni.
Nie je to ich vlastné rozhodnutie, ktoré ich robí samostatnými. Je to Kristus, ktorý ich robí samostatnými tým, že ich povoláva. Každý človek je povolaný samostatne a musí ho nasledovať sám. Ale ľudia sa boja samoty a snažia sa chrániť sa združovaním sa v spoločenstve svojich blížnych a v ich materiálnom prostredí. Ľudia sa radi zhlukujú, ale spása prichádza jednotlivo. Tieto doktríny sú pascov a povedú milióny do záhuby. Ray Dunning píše v teologickom slovníku Beacon toto. Najobľúbenejšie myšlienky dispenzacionalizmu sa týkajú jeho eschatologického učenia. Kráľovstvo nebeské sa podľa nich vzťahuje na pozemské, národné vlády, ktoré Ježiš ponúkol Židom, ktoré ale oni zamietli. Takto Boží program pre Židov musel byť odložený na neskoršie obdobie a ako prechodné opatrenie bolo ohlásené obdobie cirkvi. Takže my sme len dodatočným nápadom. Toto je taká absurdná doktrína. Ako je možné, že prakticky celý kresťanský svet jej verí? Kto opraví trhliny? Kto im povie, že spasenie je osobná záležitosť? Takže inými slovami, v istej fáze musí nastať vytrhnutie, aby zmizla táto cirkev, aby sa tieto veci mohli vykonať. Vezmime si teraz niekoho, kto nie je adventistom 7. dňa, aby nám to zhrnul. Pastor Kevin Gore zhrňa dispenzacionalistickú teóriu vo svojom článku. Pýtate sa, prečo nesúhlasím s 5 piliermi dispenzacionalizmu? Najpopulárnejšie myšlienky dispenzacionalizmu sa týkajú jej eschatologického učenia, stavajúc na kalvinistickom pohľade na zmluvu ako na bezpodmienečnú. Tu máte predurčený výber. Je postavený priamo na tejto doktríne. Hlboko sa zaujíma o národný Izrael, ktorý nie je ani pôvodný judský národ. A o vzťah k Palestíne, ktorá bude podľa dispenzacionalistov na konci času ovládnutá pre zriadenie pozemského židovského kráľovstva ako naplnenie Božieho zasľúbenia Dávidovi. Potom hovorí o 5 pilieroch. Prvý, právo na dôsledný doslovný výklad Biblie. Takže Moab musí byť vzkriesený. Amalechiti musia byť skriesení, všetky tieto národy musia slúžiť doslovnému Izraelu. Hovorí, že je to nezmysel. Druhý, viera, že Boh má dvojaký plán pre ľudstvo, jeden pre cirkev, jeden pre Izrael. Tretí, cirkev nie je duchovným Izraelom, sú to dve rôzne entity. Štvrtý, že v budúcnosti musí byť tajné vytrhnutie, aj keď Biblia o tom nič nevie, uvidí ho každé oko. A piaty, viera, že počas 1000-ročného kráľovstva bude Kristus na zemi, predtým, než bude ohlásené nové nebo a nová zem. A on hovorí, že to nie je obhájiteľné. Tvrdia, že pozemské sľuby, ktoré boli dané Abrahámovi, boli dané výhradne jemu a jeho fyzickému semenu, ktoré sa už priamo nedá nájsť na tejto planéte. Lebo nie ten je Židom, kto je ním zjavne navonok, ani nie všetci, ktorí sú z Izraela, sú Izraelom. Ak ste vy Kristovi, teda ste semenom Abrahámovým, aby na pohanov prešlo v Kristu Ježišovi požehnanie Abrahámovo, lebo vy všetci ste jedno v Kristu Ježišovi. A cituje všetky tie texty a ukazuje, že to nie je biblické. A potom dvojaký zámer. Tvrdia, že Boh má dva plány, jeden pre Izrael a jeden pre tých druhých. V skutočnosti teda dispenzacionalizmus tvrdí, že Boh má dve rodiny, alebo telá, alebo dve triedy ľudí, ktoré nazýva vlastnými. A to nie je logické. To sú citáty od ich vlastných ľudí. A potom cituje z listu Efežanom. Lebo je jedno telo a jeden duch, ako ste aj povolaní v jednej nádeji svojho povolania, jeden pán, jedna viera, jeden krst. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohoto ovčinca, aj tie musím priviesť. Neexistuje nič také ako dva ovčince. A potom sa hovorí o oddelení Izraela a cirkvi. Dispenzacionalisti trvajú na tom, že pomenovanie Izrael prináleží výhradne prirodzeným potomkom Abraháma, Izáka a Jakoba. A Charles Ryrie píše,
Používanie výrazov Izrael a cirkev jasne ukazuje, že v Novom zákone pokračuje prirodzený Izrael so svojimi zasľúbeniami a cirkev sa nikdy nepovažuje za tzv. Nový Izrael. Takže on tvrdí, že je to úplný zmetok. Biblia nezrovnáva Izrael s cirkvou, tvrdia, samozrejme, že prirodzene vzaté Židia sú Abrahámovým semenom a tak ďalej. A cituje Rimanom 9, lebo nie všetci, ktorí sú z Izraela, sú Izraelom, ani preto, že sú semeno Abrahámovo, nie sú všetci deťmi. Takže Biblia prenáša zasľúbenia na cirkev. V poslednom čase dispenzacionalistická teológia vyvinula myšlienku tajného vytrhnutia. To súvisí s ich názorom, že tu bude definovateľné 7-ročné obdobie intenzívneho prenasledovania Židov, tzv. Čas Jakobovho súženia. To preto, že vzali proroctvá Daniela a hodili ich do budúcnosti. Otázka, kto to uvedie na pravú mieru? Pretože títo ľudia stále sedia vo svojich kostoloch, aj keď si uvedomujú, že ich teológia nie je biblická. To môžu urobiť iba adventisti 7. dňa. Problém teraz nespočíva v tom, či kresťanská cirkev raz bude alebo nebude vytrhnutá alebo vychvátená, aby sa stretla s Kristom v povetrí, pretože toto Biblia učí jasne. Ale problém je v tom, či písmo učí, že cirkev bude vytrhnutá tajne. Aké je naše meno? Adventisti 7. dňa. Pretože kážeme učenie o druhom príchode Ježiša Krista, ako je to v Biblii, o viditeľnom príchode Krista, keď vzkriesi mŕtvych, keď spravodliví mŕtvi budú vzkriesení a spravodliví živí budú premenení v okamihu. A oni citujú všetky tieto verše, ale ich prekrúcajú. 2 budú v mlyne mlieť, 1 bude vzatá, druhá zanechaná. V tomto verši nie je nič, čo by naznačovalo, že ide o niečo tajné. Isté tieto verše hovoria o vytrhnutí cirkvi, ale opakujem, nie je v nich žiadny náznak, že toto vytrhnutie sa bude konať inokedy, než pri viditeľnom návrate Pána Ježiša. Lebo sám Pán zostúpi z neba. Títo ľudia tomu rozumejú. Chápu, že na tej doktríne niečo nesedí, ale ak im niekto neukáže pravé biblické učenie, kto to urobí? Nechá ich Boh bez svedectva? Tisícročné kráľovstvo Krista. Teória pozemského tisícročia je úplne založená na tradícii a domnienke. Hovorí sa, že jeden z 30 veršov v Novom zákone sa týka druhého príchodu Krista. No ani jeden verš nehovorí o tisícročnom kráľovstve na zemi. Oni si uvedomujú tieto veci. Úplné mlčanie Nového zákona o akomkoľvek pozemskom tisícročnom kráľovstve. Inými slovami, učenie dispenzacionalizmu tiež robí Krista a jeho úsudok svojvoľným, pretože používa rôzny meter pre spasenie rôznych generácií. Ako by ste sa cítili, keby ste sa jedného dňa pri vzkriesení dozvedeli, že posledná generácia tu na zemi dostala druhú šancu? To je to, čo učí dispenzacionalizmus, že tu bude posledná generácia, ktorá nebude vytrhnutá. Židia im budú kázať a nakoniec sa všetci stanú kresťanmi. Ale všetky predchádzajúce generácie sa žiaľ musia uspokojiť s jednou šancou. 2 metre u jedného Boha. Čo toto robí z Božieho charakteru? Robí to z neho svojvoľníka. Učenie o tisícročnom kráľovstve na zemi a o druhej šanci popiera spravodlivosť pre všetky predchádzajúce generácie a zvýhodňuje poslednú generáciu skrze obrátenie všetkých národov. Navyše tým, že hodia posledný týždeň z proroctva o 70 týždňoch do budúcnosti, tento veľký kulminačný bod Mesiášovho poslania aplikujú na Antikrista. Čo je rúhanie voči Kristovi tým, že ho robia Antikristom? Pretože ak vezmete tento posledný týždeň a toho, ktorý ukončil bitnú obeť aj obetný dar obilný, teda ak spravíte z Mesiáša Antikrista, postavíte to na hlavu. A Ježiš povedal a riekol im, Eliáš, pravda, príde prv a napraví všetko.
Ja nemôžem byť evangelikálom v zmysle evangelikálneho sveta, pretože ich učenie je výsmechom Kristovho charakteru. Nemôžem byť členom niektorej inej cirkvi, ktorá popiera pravdivosť a platnosť zákona. Takže čím môžem byť? Nemám na výber. Musím byť tým, čím som sa stal. Adventistom 7. dňa. Tak ako predobrazný Eliáš volal ľudí späť k poslušnosti, aj antitypický Eliáš bude robiť to isté. Eliáš, pravda, príde prv a napraví všetko. Pozdvihnite svoje oči k nebesiam a hľadte na zem dole, lebo nebesia sa rozplynú ako dym a zem zväčšeje ako rúcho a jej obyvatelia tak podobne pomrú. Ale moje spasenie bude trvať na veky a moja spravedlivosť nebude zlomená. Boh bude férový. Jeho súdy budú spravodlivé. Jeho súdy budú spravodlivé. Ale bezbožníci istotne zahynú a nepriatelia Hospodinovi sa pominú ako tuk baranov, pominú sa ako dym. To je biblická náuka. A nebude viacej ničoho zlorečeného a trón Boží a baránkov bude v ňom a jeho sluhovia mu budú svetoslúžiť. To je zasľúbenie. A ak nebudeme mať učenie, ktoré povedie od príčiny k obnove, potom nekážeme večné evanjelium, pretože dnes sa hlása veľa druhov evanjelia, ale žiadne z nich nie je večné evanjelium. Zostane len jedna pripomienka. Náš vykupiteľ bude mať vždy na sebe jazvy svojho ukrižovania. Na jeho zranenej hlave, na jeho boku, na jeho rukách a nohách zostanú jediné stopy krutého diela, ktoré vykonal hriech. A ak toto bude jediná pripomienka, potom bude odstránený aj záznam hriechu. Skrze Kristovo vykupiteľské dielo Božia vláda bude ospravedlnená. To je celý predmet. A ak nehlásame Krista v tomto kontexte, neplníme si svoju povinnosť. Všemohúci bude známy ako Boh lásky. Satanové obvinenia sú vyvrátené a jeho charakter odhalený. Vzbúra sa už nikdy nezopakuje. Prečo? Pretože sme získali imunitu proti tomu, čo sa nazýva hriech. A ako môžete byť zaočkovaní proti hriechu, ak sa nepodvolíte premieňajúcej moci Božej? Ak nerozumiete plánu spasenia, potom by hriech určite mohol povstať aj druhýkrát. Ale predstavte si, že ak ste už boli zaočkovaní, keby niekedy v ďalekej tisícročnej budúcnosti niekto povstal a povedal: premýšľam, či Boh bol spravodlivý, keď urobil to a to. Myslím, že sa nájdú milióny takých, ktorí by sa zhrkli na neho ako tona tehál. Pretože sme pochopili Boží charakter. Rozumieme, čo to stálo, aby nás oslobodil. Nikto nemá väčšiu lásku, ako keď niekto položí svoj život za svojich priateľov. Buďme opraviteľmi trhlín. Uveďme veci na pravú mieru ohľadom Božieho charakteru a buďme ľudia knihy. Ľudia, ktorí rozumejú učeniu. Nie preto, že ma môže spasiť, ale preto, že mi môže pomôcť porozumieť Bohu, ktorý za mňa zomrel. Amen.